A to je aj môj kamoš Maťo Košut z Masterchefa, ktorého si tiež všetci určite pamätáte. Áno, áno. Tu máme zemiačiky, čisto prílohové záležitosti. Chlebík, pita, rýžu. Takže vyslovene exkluzívne nakúkame teraz do hrncov, čo tu všetko máme. Sú tu nejaké polievočky, takže každý si dojde na svoje. Očakávame okolo 100 hostí, máme tu šalatiky, potom sú tu výborné dezerty, to stojí za to určite. Máme tu aj nejaké bezlepkové koláče, fantastické, s penou, také trojvrstvové, veľmi zaujímavé. Cupcakeové košičky s malinovým krémom, kde už si vymysleli, vyslovene improvizovali a podľa mňa je to nádherné a krásne. Ideme ďalej. Tu už niečo voní, smaží sa, peče, to je Janko Duda z Bratislavy, momentálne otvára reštauráciu v Tančíne. Takže Janko si vystaví nejaké vecičky, kopu čerstvej zeleniny, domy pichali tiež z Masterchef. Kopu čerstvej zeleniny, morka, čo hrdlo náči. Lingviné cestoviny s dubovou omáčkou, s bielým vínkom, s parmezánom. Toto je Dušanko, náš kamarát, tiež posluchár. Dúfam. Takže to sú tie šikovné cukrárky, kamarátky. Bratislava a Pomier. Takže my sme sa teraz rozhodli podporiť na poslednú chvíľu našich drahých milých autistov, našich kalendárov a samozrejme potrebujeme k tomu ľudí, preto ideme k tomu pohoteli poklopať našich drahých. táte a prekonečných nočných strákov alebo tých, čo nespia. A zobrali sme si všetky tie možné sily, ktoré tu sú. Čiže máme Mikuláša, máme Anelika, Šertíka a Dvoch Anelikov a ideme na to. A máme ľuďom klopať, ideme ich klopať, nech budú stavla dole. Takže poďme na to. Ale áno, nechcíme sa, poď. Čo ste robili v noci z 15. marca na 15. októbra? To nič, už sa všetci tešíme. Na Ježiška. Dobrý večer, došli sme vás pozvať na... Chceli by sme vás zavolať dole, double link, pretože máme pre vás jedno prekvapenie. Nebeské A Pierko bude určite robiť stejky a podobné záležitosti, takže mali by ste sa prísť na to pozrieť. Musím ísť na vec. Musím ísť na vec,